Čaute, to je Georgia, vítajte na Tripči, respektíve pod Tripčom. Nie sme úplne na vrchu, lebo to je ešte ďaleká cesta. Takže máme prázdniny a ja reku, že ja dám si taký výletík, pojem na Tribeč. A v tom chcela ísť aj sestra, tá je tuto, obdivuje krásu, fotí všetko, paráda. Sme to inak v takej budke, sa bojím, že sa rozpadne, ale zatiaľ drží v pohode. To znamená, že nie som tučný, yes! No. A inak je tu krásny výhľad, škoda, že na fotke to tak nevyzerá, ako aj na videu. Pozrite sa na to ešte raz. Paráda, pozrite aj to počasie, úplne labužo, ja milujem takéto počasie, keď je takáto modrá obloha. To je proste... Jaj, no. Inak ja som si jak taký ach zobral zimnú bundu. Pozrite na to, tu máme inak bajky takto. Som si zobral zimnú bundu, lebo však ja reku, že tu bude fúkať vietor, lenže nie pečie slniečko, ale tešíme sa tomu, pretože včera úplne pršalo, zamračené a teraz úplná pohoda, úplne to počasie vyšlo, čo som veľmi rád. Inak trasu by si pamätal aj Fifko, s ktorým som tadiaľto raz prechádzal. Neboli sme priamo tu, ale len sme prechádzali okolo, takže on sám vie, ty vieš, aké to bolo, že? Tie kopce, že? Jajaj. Krása, normálne aj Maďarsko vidím. No, to asi nie. A inak pilia tu drevo, počuť ďaleké zvuky, že tu pilia drevo. Už sme boli inak na takých dvoch stanovišťach, kde pilili drevo, takže fičí. A tak, aha, hen tam je niečo lesklé, neviem, či to vidíte, ale na zdravie, ale furt ma to irituje, že tam niekto je. No čo, hento, sestra, ako sa ti páči výlet? No, už nikdy viac. Nikdy viac, to strašne lenivá. To ste si mohli aj pri otázečkách všimnúť. Však jak ste vzdysovali, ty kokos, Jareku, že no, že so sestrou to sa vám bude páčiť, otázečky, parada, dám anketu a kúknem potom večera, že viac nie ako áno. Tak som sa zabavil pri tom, že dobre. Jaj. Inak točím mobilom, takže ak je kvalita taká všelijaká, tak sa ospravedlňujem. Ale točím mobilom prvýkrát, tak viete, skúška musí byť. Treba skúšať nové veci. A tu sú nejaké palety. Rozhádzanú to je tu. Nie je možná. Jaj, a tu máme aha, iný uhol pohľadu. Krása. Tam je lisec. Tam som tiež tuším raz točil. Sorry, ak je tu vietor. A hen tam je gimeš. Neviem, či to vidíte dobre, ale tam je gimeš. Paráda. Dobre, budeme asi mi za chvíľu stať, je to. Sice cesta sem trvala asi hodinu a pol a cesta dole bude trvať max pol hodinu. Ale tak o tom to je. Tak som teda rád, že som si takto vybehol. Dúfam, že ma vidíte dobre, lebo za mnou je slnko. Tak poviem radšej nutier. Že som rád teda, že som si takto vybehol. Že nesedím len doma. Pretože využiť takéto počasie. Inak ja som sa strašne premáhal, že idem na ten Tribeč, že neidem, lebo chcel som ísť strašne, ale viete, nechcelo sa mi, ale potom reku, idem. Tak si aj vy tak spravíte, že idem toto spraviť, pretože potom budete lutovať, že ste proste nevyužili nejako tie prázdniny alebo svoj čas. Takže parada. Dobre, budem ja pomaly končiť. Predsa len už nemám toľko čo povedať. Zachlupujeme teda dole, ešte si užijeme krásu Tripča a hneď ak príjem domov, to idem dať uploadovať. Takže tak, inak tento týždeň ľudia, chcel som točiť, veľa som chcel točiť, lenže sa nedá, zase, možno sa bude dať, neviem, ale zase nemám súkromie, však to poznáte, takže ak nebudú videjka, tak pardon, skúsim aspoň nejaký vlog alebo niečo takéto natočiť, takže uvidíme, ako všetko bude. Dobre, lúčim sa s vami z tohto krásneho miesta, z tohto Tripča. Tak som normálne teraz aha, ostrolovačku, keby tu mám. A takto, aha. Ale nie, ja by som na zver nikdy nestrieľal. Ja som to raz hovoril pri videu a ja to aj dodržím, ľudia. Pretože prírodu treba chrániť, ľudia. Prírodu si treba udržať. Dobre, už to fakt ukončím. Ďakujem, že ste pozreli tento randomáč, ak sa vám páčil, tak tam šlahnite lajčík a vidíme sa pri ďalšom videu. Ešte vám dám nakoniec tú krásu. Majte sa, užívajte si, ahoj! Krása, že?